V úvodnom kole nového ročníka 2018-2019 3. futbalovej ligy sa Lokomotíva Volkswagen Devínska Nová Ves stretla na svojom štadióne s futbalovým klubom Vajnory. Zhodou okolností sa domáci tím rozlúčil so svojimi priaznivcami zápasom práve s týmto súperom v poslednom domácom vystúpení minulého ročníka, ktorý skončil nerozhodne 3-3. Po letnej prestávke však obidva kluby prešli veľkou obmenou hráčskeho kádra a prakticky z toho posledného vzájomného súboja za hosti nastúpili z predchádzajúcej zostavy traja hráči a v Lokomotíve iba jeden, Patrik Sopata. Stretnutie začalo obojstranne v dobrom tempe. Prvá nebezpečná akcia sa zrodila už v 8. minúte, kedy Šlehofer potiahol loptu po krídle a po jeho centri Betík zblízka trafil len do Bednárika. Vajnory odpovedali Rejžekovým streleckým pokusom. Hra naberala na spáde a z ďalšieho útoku Matušica dal možnosť vyniknúť golmanovi hostí. V 22. minúte mu už takúto možnosť nedal Juščiak, ktorý parádnou strelou otvoril účet stretnutia. Ďalšia príležitosť na skórovanie sa naskytla Sopatovi, no tiesnený z príliš veľkého uhla už nedokázal prestreliť brankára Vajnor. Veľmi pekný futbalový moment prišiel po priamom voľnom kope Mihálika. K strele sa dostal Šlehofer, no Bednárikovi tentoraz pomohla ľavá žrť. Najväčšia šanca hostí na vyrovnanie prišla už v nadstavenom čase prvej časti hry, kedy Gendiarovú strelu z bieleho bodu Ayman Krouma excelentným spôsobom zneškodnil a udržal tak jednogolové vedenie svojho tímu do druhého polčasu. V jeho úvode Haník potiahol útočnú akciu po krídle, na konci ktorej vo výskoku zakončoval Matušica. Ofenzívne naladená Lokomotíva pokračovala v ťažení na bránu Vajnor. V 51. minúte Mihálik najprv vyškolil Sokola a potom technickou strelou obul do smutku Brndiara. Po tomto gole domáci hráči prepustili načas iniciatívu súperovi, ktorý vycítil, že by s týmto stretnutím mohol ešte niečo urobiť. V 65. minúte po súboji dvoch sedmičiek Juščiak-Gendiar nariadil rozhodca Peter Cvengroš proti Devinskej pokutový kop. K lopte sa tentoraz postavil Miženko a znížil vedenie Lokomotívy na 2-1. Kontaktný gol Vajnor nijako nevyviedol z miery domáci tím. Naopak vrátil ho naspäť do zápasu, čo potvrdil v 81. minúte Betík, keď chladnokrvne ukončil sen súpera o zisku čo i len bodu. O 3 minúty na to poslal defenzívu hostí do kolien Juščiak v spolupráci s Mihálikom, ktorý si zaknihoval druhý gólový zápis v tomto stretnutí. Dielo skazy dokončilo hlavičkujúce trio, na konci ktorého bol Sopata. Lokomotíva Volkswagen Devínska Nová Ves, futbalový klub Vajnory 5-1. Výborná partia chalaňov sa to zišla, ktorí fakt oni už v príprave držali spolu. To je radosť s nimi robiť. Chceme ešte doplniť o dvoch, o troch mužstvo. Čo by som povedal dnešnému zápasu, ja si myslím, že ten prvý polčas zo začiatku výborne robili chalani to, čo mali. Potom, jak chvíľku prestali robiť to, čo sme mali, dotlačať sa na supera, sme sa dali do hlbokého bloku a to bola voda na mlyn superovi. Potom sme sa z toho nejak vymamenili, potom 11, no to bolo niečo katastrofálne, to dobre, to už nebudem hodnotiť, ale fantastický záklon nášho brankára. To nás cez polčas naštartovalo. Výborný vstup do druhého polčasu. Dali sme gól. Potom zase sme sa dostali do také statiky, čo sme nechceli od chalaňov, ale potom sme sa z toho dostali oné ďalší gól z 11, ktorá bola, to súhlasím. Ale potom fantastický záver z našej strany. Vylúčenia boli obidve, nezmyselné, ale boli, ale
potom ten tretí gol už rozhodol o zápase, už potom chalani to fantasticky zvládli a hovorím, sme veľmi spokojní.